Dámy a páni, veľký potlesk pre Richarda Bibiaka a poďme sa pozrieť na alternatívne spôsoby doručovania. Nech sa páči. Dobrý deň. Tak poviem vám niečo o alternatívnych spôsoboch doručovania. Tie spôsoby doručovania samozrejme súvisia s našou dnešnou celodennou témou, ktorá sa týka e-commerce. E-commerce znamená okrem mnohých ďalších vecí aj to, že do veľkej miery rozhoduje ten konečný spotrebiteľ, keď to budeme ponímať v našom segmente trhu, teda doručovanie balíkov, je to tá last mile, posledná míľa, čo sa doručuje už tomu konečnému príjemcovi a spotrebiteľovi. Pokiaľ ste tu, mnohí z vás majitelia e-shopov alebo ľudia, ktorí pracujú v e-commerce, tak viete, že tie peniaze, ktoré sa snažíme všetci zarobiť v rámci nášho biznisu, prichádzajú vždy len od toho konečného spotrebiteľa, ktorý to nakoniec všetko musí zaplatiť. Tým aj tie služby musia byť viacej zamerané na toho spotrebiteľa, na toho konečného príjemcu balíku, ktorý dostane, tak aby bol spokojný. Oni sú čoraz náročnejší samozrejme a preto vám aj poviem zo pár faktov a zo pár spôsobov doručenia. Túto agendu by som preskočil, aby som týmto slajdom nejako nezdržiaval, pretože by sme sa hneď vrhli na jednotlivé slajdy. To, čo som spomínal, e-commerce, že je zameraný na spotrebiteľa, je to akýsi graf, ktorý ukazuje čísla, ktoré sa pohybujú a tržby, ktoré sa pohybujú v rámci e-commerce v Európe. Jedna taká celkom zaujímavá vec znamená aj to, alebo je tá, že online predaj v Európe rastie stále, rastie aj vo svete, čo je však zaujímavé pre Európu, a bolo to aj predtým to odznelo v tej prednáške o spájaní trhov 28. Cezhraničný online predaj v Európe rastie dvakrát rýchlejšie ako domáci predaj v globále pre celú Európu. To znamená, pokiaľ by som mal e-shop, tak určite by som rozmýšľal nad tým, aby som sa rozšíril aj do ostatných krajín, čo väčšina našich e-shopov na Slovensku, ale aj všetkých ostatných robí. A tu je práve jedna z možností dynamického rastu, rozširovať sa a ponúkať svoje služby aj v iných krajinách. Ďalšia taká zaujímavá vec, ktorá tu už asi dvakrát odznela, som si všimol v prezentáciách, je segment, keď hovoríme konkrétne o tovaroch, ktoré sa predávajú na e-commerce trhu a cez online nakupovanie, tak najväčší trend, čo sa najviac predáva, sú oblečenie, topánky a modné doplnky. A ako môžete si prečítať, sú to celosvetovo top kategórie tovarov. Ako v cezhraničnom, tak aj v domácom online nakupovaní. Ono to súvisí aj s tým napríklad, že pokiaľ sa jedná o oblečenie alebo o topánky, tak tam je veľká variabilita. Je to úplne niečo iné ako kúpiť si hriankovač, ktorý má jednu cenu, ktorý má jednu značku, jednu farbu, len v rôznych e-shopoch má rôzne ceny a alternatívy tých služieb, ktoré sú s tým spojené. Takže oblečenie a topánky je viac menej každé iné. A je tam aj väčší rabat na tom. Odhad, nejaká prognóza do roku 2019 hovorí o tom, že bude približne 130 miliónov, hovorím o Európe teraz, že bude približne 130 miliónov kupujúcich, ktorí si objednajú tovar v zahraničí v celkovej sume viac ako 280 miliard eur, čo je veľmi, veľmi zaujímavé číslo, čo sa týka obchodovania online. No a práve s tým potom súvisí aj doručovanie týmto príjemcom, na ktoré sa aj my zameriavame a na čo sa zamerať, tak aby bol ten príjemca, ten náš spoločný zákazník, keď to vezmeme, aby bol spokojný, aby stále nakupoval cez nás. Jedna vec je, ktorú si tu môžete hneď aj prečítať v tej prvej odrážke, doručujeme radosť priamo k príjemcovi. Tá radosť má mnoho podôb. Žena si urobí radosť, keď si kúpi lodičky, topánky, šaty, modné doplnky. Chlap si urobí radosť, keď si kúpi niečo, čo ho zaujíma, nejakú rybárskú udicu možno v e-shope. Proste je to tovar, ktorý chce a ktorý chce, aby mu prišiel v dobrej cene, v dobrej kvalite a aby o ňom vedel, keď si ho už objedná, keď ho raz zaplatí, či už
online kartou, alebo si objedná na dobierku, dajme tomu, tak chce mať aj informáciu, kedy mu asi príde, kedy a o koľkej príde, kto ho dovezie, ako. Takže tie informácie, ktoré on požaduje, aj ten spôsob celkového toho obchodovania je náročnejší a hlavne preto, aby sme mu mohli ponúknuť tomu príjemcovi dobrý komfort, aby sa to nakupovanie stalo pre neho jednoduchšie, podobne ako objednanie auta cez Uber, ktorý hovoril môj predrečník, takže aj pri doručovaní tovaru, ale aj služieb prostredníctvom online obchodovania chce mať každý z nás čo najvyšší komfort, čo sa toho týka. No a s tým potom súvisí aj doručovanie ako jedna tiež z podstatných častí tohto obchodu, tak aby ten tovar fyzicky bol doručený naozaj k jeho plnej spokojnosti. Sú viacero možností, ktoré vyžadujú a ktoré už teraz momentálne aj fungujú a dajú sa ponúkať k tomu príjemcovi. Jedna vec je, ako môžete vidieť, notifikácia priebehu doručovania. Každý, kto si objednávame cez e-shop, chceme vedieť, čo sa s tou našou objednávkou stalo. Či vôbec bola prijatá nejaké potvrdenie o tom, potom, či, ak sme platili platbou, či bola platba zrealizovaná a úspešne uskutočnená, či už tovar je na ceste, či sa vyskladnil a či už ide ku nám a proste chceme mať informácie o ňom, alebo aspoň mať možnosť si tie informácie pozrieť, až kým nebude doručený. Takže to je jedna z ďalších vecí, ktorá súvisí s doručovaním. Napríklad doručenie v sobotu, to znamená, nechcem sa viazať na toho kuriéra, ktorý príde. Je to tovar, keď si objednám, ako som možno spomenul, udicu alebo nejaký pracovný nástroj alebo čokoľvek z internetu, tak chodím do práce, som zamestnaný, do práce si to nechcem dať poslať kuriérom, doma ho tiež nechcem čakať cez pracovné hodiny, keďže si kvôli tomu nechcem brať dovolenku, ale je pre mňa výhodnejšie, keď si to môžem prevziať v sobotu, keď som doma, keď mám čas, keď sa nemusím nejako kvôli tomu veľmi viazať a obmedzovať. Ďalšia z možností je doručenie susedovi alebo do parcel shopu. A tieto jednotlivé druhy si postupne preberieme. Plus vám pustím aj nejaké dve krátke videjka ohľadom možností alternatívnych spôsobov doručovania. Doručovanie v sobotu je už alternatíva alebo spôsob doručovania, ktorý je už aj u nás zavedený na Slovensku. To znamená v cene bežného prepravného, či už to zaplatí tú prepravu e-shop, alebo ja sám ako spotrebiteľ, ktorý si objednávam, môžem ten tovar dostať aj v sobotu, čiže miesto 5 doručovacích dní pribudol ďalší doručovací deň, čo je sobota. Za takých istých podmienok samozrejme, ako tomu bolo počas týždňa. Ďalšia z možností doručenia, pokiaľ naozaj sa nechcem viazať na kuriéra, mnoho ľudí je takých, ktorí sú ešte zvyknutí na klasickú poštu, nechám si poslať balík a potom si ho tam vyzdvihnem, keď budem môcť, tak to je možnosť doručenia do parcel shopu. Parcel shop je kamenná predajňa niekde v blízkosti, kde ma ten balík počká, kde si ho môžem nechať doručiť, ale aj poslať druhým smerom. Alebo do balíkomatu, alebo do balíkovej schránky, o ktorej poviem niečo bližšie, alebo na bezpečné miesto, susedovi, kdekoľvek. Čo sa týka parcel shopov, parcel shop vždy na blízku. Už ste sa s tým mnohí možno stretli, možno ste počuli, možno nie. Na Slovensku je, alebo buduje sa sieť parcel shopov. My máme momentálne už vyše 380 po celom Slovensku. Parcel shop to je nezávislá predajňa, kamenná klasická predajňa, ktorá sa zaoberá svojím biznisom, na ktorý je zameraná. Má otvorené v normálnych otváracích hodinách, čiže cez pracovný deň od tej 9., 10., možno aj skôr, keď sú to potraviny, do večera, aspoň do tej 6., ideálne do 7., do 8. do večer, do 8. do večera, plus v sobotu, minimálne od 8. do 12., ideálne, keď je to otvorené aj v nedeľu. Prečo? Pretože tam si môžem nechať poslať svoj balík. Tá predajňa, keď je v mojej blízkosti, tak viem, že ma tam ten balík počká. To je práve jedna z tých výhod, že kto nechce sa viazať na kuriéra, aj keď to doručenie kuriérom samozrejme má svoj komfort, lebo je väčšinou rýchle už na ďalší pracovný deň od odoslania balíka,
ale pokiaľ sa neho nechcem viazať, je toto veľmi dobrá alternatíva, kde si môžem nechať doručiť tento balíček. A jedno, či je na dobierku, alebo nie tú dobierku, potom môžem zaplatiť priamo pri prevzaní svojho balíčku. V prípade, že tovar, ktorý mi bol doručený, nezodpovedá mojim predstavám a nie som s ním spokojný, môžem ho vrátiť naspäť. Znovu nemusím objednávať kuriéra alebo dochádzať niekde ďalej na poštu. Pokiaľ je ten parcel shop v mojej blízkosti, tak funguje to obojsmerne. To znamená, že môžem prísť do parcel shopu a ten môj balík tam aj podať, aby bol doručený naspäť odosielateľovi. Ako fungujú parcel shopy? Máme na to také krátke video, ktoré by som vám teraz pustil, nie je dlhé. Je kreslené také na... Pri doručovaní do parcel shopov samozrejme sa nezabudlo na tie ostatné služby, ktoré sú s tým spomenuté, to znamená notifikácia o tom, kde sa ten balík nachádza, či bol doručený do parcel shopu, či je tam, do ktorého bol doručený. V prípade, že si ho nevyzdvihnem v tej lehote, tak znovu chcem mať informáciu, čo sa s tým balíkom deje, či sa vracia naspäť, kam sa vracia, na aké miesto. Po prípade, samozrejme, ten príjemca, ten spotrebiteľ chce mať možnosť, pokiaľ sa práve nenachádza v mieste, kde je ten parcel shop, nechať si ho poslať, presmerovať do iného parcel shopu alebo na iné miesto, dajme tomu. Takže to je ďalší z komfortov pre toho konečného príjemcu balíka, ako si môže uľahčiť a doručovanie balíka tam, kde potrebuje a v systéme alebo v spôsobe, ktorý mu najviac vyhovuje. Ďalšia z možností, ktoré u nás zatiaľ nefunguje veľmi a nám to zatiaľ, tento trend je na západných krajinách, najmä v Nemecku, kde je to veľmi rozšírené, balíková schránka. Je to niečo podobné ako schránka na listy, úplne klasická schránka. V tomto prípade sa však jedná o väčší box, ktorý je, ako vidíte, pri rodinnom dome, kde znovu je viacero možností doručenia, môžem si to tam nechať ten balíček doručiť. Môžem ho samozrejme aj cez tento balík poslať, cez túto schránku alebo nejaký packet box alebo parcel box môžem ho poslať znovu naspäť. Takže to je ďalšia alternatíva. Pokiaľ sa jedná o bytový dom, kde je tých schránok viacej, tak znovu, toto je balíková schránka, ktorá sa používa v Nemecku napríklad, kde obyvatelia bytového domu balíky dostávajú do takýchto svojich schránok, podobne ako to poznáme u nás, čo sa týka doručovania listových zásielok. Keď si všimnete, tak tá balíková schránka má viacero rozmerov, na väčšie balíky L, large, M alebo S. To je ďalšia možnosť doručenia, ktorá môže uľahčiť príjemcovi balíka komfort pri doručovaní. Bezpečné miesto. Bezpečné miesto, to je niečo, kde si môžem nechať poslať svoj balík a viem, že ma tam počká, nemusí to byť parcel shop, nemusí to byť sused, môže to byť niečo úplne iné. Vždy si to musí určiť príjemca, kam to bude doručené. Čo sa týka európskych krajín, tak národné legislatívy jednotlivých štátov nie sú úplne harmonizované, ako sme mali aj počuť od
od toho, že chystá sa nejaká harmonizácia aj v rámci doručovania, ale zatiaľ si legislatívy riešia spôsob doručenia odlišne v každých štátoch. To bezpečné miesto napríklad u nás možné nie je v rámci nášho poštového zákona, čiže vždy ho musí niekto prevziať a niekto podpísať, ten balík, ktorý preberá. Ale napríklad znovu, keď pozeráme tie trendy, ktoré sú vo svete, alebo v Európe aj vo svete, a ktoré časom pravdepodobne prídu aj ku nám a je dobré o nich vedieť, sú aj doručenie na bezpečné miesto. Toto, čo vidíte, je napríklad doručenie susedovi, ktoré je možné za určitých okolností už aj u nás. Bezpečné miesto môže byť, bezpečné miesto môže byť čokoľvek. Keď sa to zoberie, môže to byť aj psia búda, závisí od toho, aký pes v nej býva, či to tam umožní alebo neumožní, alebo nejaké miesto pod nejakou palmou alebo za nejakým kvetináčom. To je tiež jedna alternatíva, ktorá už vo svete funguje, u nás zatiaľ ešte rozšírená nie je, ani nie je ešte veľmi umožnená. Ale je to tiež ďalšia z možností. Ďalšia z vecí, ktorú by som chcel spomenúť, tak ku koncu mojej prezentácie, sa týka trendy a inovácií, ktoré sú spôsobené, alebo ktoré sú spojené s doručovaním balíkov. DHL ako naša spoločnosť má svoje centrum inovatívne, ktoré sa zaoberá, alebo ktoré skúma možnosti, tie trendy, aké budú, aké sú, a snaží sa otestovať budúcnosť doručovania a alternatívnych spôsobov doručovania. Možno ste počuli už o viacerých, ktoré prešli aj médiami. Jeden z nich je napríklad tento, čiže doručenie do kufra auta. Bolo testovaný samozrejme nielen našou spoločnosťou, ale aj v spolupráci so spoločnosťou Amazon, s internetovým jedným z najväčších predajcov, a plus s automobilkou Audi. To testovanie prebieha ešte od minulého roka, od apríla. Zase je to určené, alebo znovu je to určené pre tých ľudí, ktorí sú pracovne vyťažení, pohybujú sa pomerne často a nechcú sa znovu nejako viazať na kuriéra, kedy im príde. Tak je tu taká alternatíva, že by sa doručil balík do kufra auta vlastníka toho balíka. Spočíva to v tom, že v tomto prípade Audi má špeciálny zámok, ktorý sa môže odomknúť číselnou kombináciou, špeciálnym kódom. To znamená, že pokiaľ si príjemca sa nechá doručiť balíček do kufra auta, objedná si takúto službu, kuriér dostane súradnice GPS, podľa ktorých vie, kde sa to auto nachádza, príde k autu aj s balíčkom, jednorazovým kódom si odomkne špeciálne kufor auta. Znovu môže to byť riešené cez klasickú mobilnú aplikáciu. Otvorí si kufor auta, vloží balíček, doručí, ako náhle kufor zavrie, ten jednorazový kód sa deaktivuje, balíček je doručený do kufra auta príjemcovi a príjemca je notifikovaný, príde mu oznámenie, či už SMS-kou alebo e-mailom, že balíček je doručený v kufri auta. Takže to je alternatíva, ktorá môže byť zaujímavá do budúcnosti a je to trend, ktorý je tiež v pozornosti. Čítal som nedávno, podobné niečo začalo testovať tohto roku aj ďalšia spoločnosť, ale bolo to s automobilmi, tuším, Volvo. Tiež niečo podobné ako tu. No a nakoniec by som vám porozprával, už to tu spomenuli, už to bolo spomenuté, čo sa týka doručovania prostredníctvom dronov. Máme doručovanie dronom prvej a druhej generácie. To som spomínal, kto ste boli na minulej konferencii. To doručovanie spočíva v tom, že helikoptéra, teda dron, parcelkopter letí ponad Severné more na ostrov Just, nejakých 12 km, kde doručuje balíčky. Oni sú malé, samozrejme. Sú to väčšinou lieky do lekárne, pretože ten ostrov je ťažko dostupný. Momentálne sa už ukončuje testovanie, už je to v prevádzke pilotnej, parcelkopter 3. generácie. Už to nie je ponad more,
ale je to v Bavorských Alpách. Je to v spolupráci s miestnou samosprávou, s nemeckým, respektíve bavorským leteckým úradom, ktorý vytvoril znovu koridor pre trasu tohto parcelkopteru na doručovanie. Je to doručovanie do vysokohorských oblastí, ktoré sú ťažko prístupné autom, najmä v zime, keď sú sťažené podmienky poveternostné a naozaj tie cesty sú viac menej neprejazdné, tak toto je zase spôsob doručenia súrnych vecí, balíčkov, s liekmi alebo s nejakou podporou pre tých ľudí, ktorí žijú trvale v týchto vysokohorských polohách alebo sú tam trebárs ako turisti. Takže zdokonalená verzia parcelkopteru, ako vidíte sami za chvíľku na videu, spočíva v tom, že je to plne automatizované, kým tá verzia prvej generácie potrebovala manuálnu obsluhu, to znamená, niekto musel na to letisko priniesť balíček, dať ho pod ten parcelkopter, on potom priletel, parcelkopter na určené miesto na ostrove, kde znovu prišiel poštár, balíček vybral a už ho odniesol do lekárne alebo tomu príjemcovi, pre ktorý bol určený. Tak už táto tretia generácia je o niečo pokročilejšia znovu a už je to viac menej plne automatizované. Ako uvidíte na videu za chvíľku, tak vyzerá to takto. Takto bol parcelkopter tretej generácie. Samozrejme, pracuje sa aj na ďalších alternatívnych spôsoboch doručovania, testujú sa. Budem rád, keď budem mať možnosť vám o nich znovu niekedy na budúce povedať, ako to vyzerá, ako to pokročilo. Asi prišiel čas na otázky. Myslím, že už sme tak na konci, takže môžeme prejsť možno aj k otázkam, na ktoré rád zodpoviem. Nech sa páči. Takže hneď prvá, ktorá je teraz v tomto poradí, kedy bude možné vyzdvihnúť zásielku aj v sobotu v e-shope a doručiť ju v pondelok? No, toto je otázka veľmi dobrá, ďakujem za ňu. Doručenie v sobotu samozrejme prebieha, budú sa môcť aj vyzdvihnúť, ale to doručenie bude až na ďalší pracovný deň po pondelku. Ono to súvisí s tým, že samozrejme máme aj nejaké nočné lineholy, nejaké prevozové linky medzi jednotlivými depami, medzi jednotlivými štátmi, ktoré pracujú 6 dní alebo noci v týždni, nie 7. Takže ešte zatiaľ nemáme doručovanie zo soboty na nedeľu, ale až na pondelok. Takže pokiaľ bude balíček doručený do parcel shopu na odoslanie, ak dobre chápem, na odoslanie na doručenie do parcel shopu v sobotu, najbližšie pre kuriér bude môcť prísť až v pondelok a tým pádom bude doručený v útorok. Ďakujeme. Ďalšia otázka. Neuvažujete nad zvýhodnením ceny prepravného za doručenie do parcel shopu? Konkurencia totiž to účtuje balíkomaty lacnejšie.
Nechcem predbiehať, ale áno. Dozviete sa, čo ste naši zákazníci, tak určite, plus tí, s ktorými budete s nami v kontakte, tak budete mať túto informáciu, takisto. Uvažuje sa. Plánujete hodnotenie svojich kuriérov od koncových klientov po doručení? Čiže asi nejaký ten feedback proste, hodnotenie tých konkrétnych. Áno, plánujeme a už je to veľmi reálne, začne to fungovať zanedlho, takže ten kuriér bude naozaj hodnotený podľa toho, koľko doručí balíčkov, v akej kvalite, plus pripravujeme ďalšie veci, čo sa týka aj hodnotenia kuriérov, spotrebiteľmi, tými konečnými príjemcami, takže ideme týmto smerom. Neuvažujete doručovať balíky aj v nedeľu? To znamená 7 dní v týždni, a áno, v akom časovom horizonte? No, je veľký tlak, ani nie tak na Slovensku zatiaľ ako vo svete, najmä čo sa týka, dajme tomu, Amazonu a takýchto veľkých spoločností, gigantov internetových, ktorí chcú samozrejme, pokiaľ to už nie je možné same deň, v ten istý deň doručovať, tak aspoň aj v nedeľu. My sme spustili sobotné doručovanie len v priebehu minulého roka, nie je vylúčené ani doručenie v nedeľu, samozrejme, ale ten časový horizont tohto roku to nebude, v ďalších rokoch uvidíme. Je to stále otvorená otázka, či bude o to záujem, ak áno, a aký veľký, a samozrejme je tu aj ekonomická náročnosť celého toho doručovania. Už len to, že doručujeme v sobotu v cene bežného prepravného bez príplatku, je dosť ekonomicky náročné, takže tá nedeľa by k tomu ešte len dodala. Uvažujeme, máme to vo výhľade, ale neviem teraz momentálne povedať, že v akom časovom horizonte by to bolo reálne. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte jedna otázka z praxe. Mám e-shop a nechcem budovať výdajné miesta. Ako môžem doručenie do spomínaných 400 parcel shopov ponúknuť príjemcovi pri nákupe tovaru? Ako môžem doručenie ponúknuť príjemcovi pri nákupe tovaru, tak samozrejme vo svojom e-shope je možnosť v košíku zadať v spolupráci s nami výber doručenia do parcel shopu. Je to technologická otázka, IT prepojenia systémov, kde sa dá naimportovať náš zoznam parcel shopov, ktorý máme samozrejme nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike, v Nemecku a v Poľsku, takže je tam tá možnosť určite. Treba sa s nami skontaktovať a dohodnúť, ako je to technicky možné. Čiže základ je komunikácia. Určite áno. Ešte možno jedna otázka. Videli sme teda tú otázku budúcnosti doručovania. U nás to ešte nefunguje. Vy ste spomínali, to znamená to bezpečné miesto, prípadne doručenie priamo do automobilu. Ako je to s bezpečnosťou, respektíve s tou zárukou, že ten balíček tam reálne aj prišiel? Že ten klient sa môže spoľahnúť, že naozaj ten konkrétny kuriér, toto je skôr o človeku, o kuriérovi, že naozaj ten balíček tam reálne aj dodal. Je to všetko o bezpečnosti prepravovaných správ, na ktoré si naša spoločnosť špeciálne potrpí, či už digitálnych, ale aj fyzických. Každý balíček, všetci to vieme, má svoje jedinečné číslo, etiketu s čiarovým kódom, ktorá je veľmi presne nasnímaná v každom bode, alebo zlomovom bode jej prepravy. Ten balíček prejde mnohými rukami od odosielateľa až po príjemcu. Samozrejme, keď kuriér konkrétny balík preberá, znovu je skenovaný čiarový kód na jeho konkrétne meno. Takže vieme, ktorý kuriér ten balík prevzal a vieme, kedy ho aj kam presne doručil. Už teraz majú samozrejme všetci kuriéri skenery na čítanie čiarových kódov, ktoré okrem iného poskytujú aj GPS informácie o aktuálnej polohe. Takže vieme, kde sa kedy pohyboval a v ktorom momente ten balík bol aj doručený, kedy ho doručil. Takže vieme vždy o tom kuriérovi aj o balíčku úplne všetky informácie. Čiže vychádza sa z prezumcie, že naozaj bude zodpovedný a dodá ten balík tam, kde Určite. Okamihom prevzatia toho balíku na prepravu je kuriér zaň plne zodpovedný, takže doručenie do kufra auta takisto. Testujú sa práve aj tieto veci, lebo technologicky to nie je až taký veľký problém ako ďalšie veci, ktoré s tým súvisiace, či už legislatíva alebo vyriešenie zodpovednosti vyloženie, ako to bude presne fungovať a kedy sa tá zodpovednosť už preniesie na konečného príjemcu v kufri toho auta. Tam išlo iba o to, že kuriér povie, ja som doručil, všetko je naskenované, všetko je upravené, príjemca ale povie, ja som nič v kufri nenašiel. Tak práve tam ide o prepojenie systémov, aby to prepojenie bolo bezpečné, pokiaľ ten čiarový kód vie naozaj len kuriér.
kuriér, teda kód na odomknutie kufra. Nevie ho nikto iný, vie ho iba on. Ako náhle ho otvorí, je jasné, že ho otvoril ten konkrétny kuriér, ktorý mal tento čiarový kód. A ako náhle vloží balík do auta, zadá, že bol balíček doručený a tým pádom by ten tam balík mal byť. Takže a znovu, čo sa týka aj prenosu dát a bezpečnosť, celkovo digitálna bezpečnosť prenosu dát je to veľmi prísne strážené. Máme na to špeciálne oddelenie, ktoré sa venuje len digitálnej bezpečnosti a majú posledné slovo pri tom, či akýkoľvek produkt, ktorý je napojený na technológie, na IT technológie, či je naozaj bezpečný alebo nie je.